zábave sa pokračovalo aj na ďalší deň. Hostia z 15 obcí mikroregiónu Bánovecko na 11. reprezentačnom plese zaplnili celú sálu Mestského kultúrneho strediska. Poradí 11. pokračovanie plesovej zábavy, ktorej sa každoročne zúčastňujú i zástupcovia spriateľeného mikroregiónu Nový Dvor, prilákalo tento rok opäť vyšší počet hostí. Úvod sprevádzaný havajskými zvukmi a tancami zahájili tanečničky Dankanda. Plesajúcich slávnostne privítali primátor mesta Marián Chovanec a Jaroslava Kundrátová, projektová manažérka obce Milotice. Slávnostný tanec, ktorý oficiálne zahájil začiatok reprezentačného plesu, absolvovali zástupkyňa primátora mesta Mária Hajšová a starosta obce Podlužany Pavel Miksa s partnermi z folklórneho súboru Drienovec. Zakrátko sa parket zaplnil aj ostatnými tanečnými pármi, ktorí si zábavu vychutnávali do syta. Mikroregióny Bánovecko a Nový Dvor pripravujú ďalšie projekty, ktoré pomôžu ich propagácii a rozvoju cestovného ruchu. Jednou z domácich ambícií je založiť miestnu akčnú skupinu, k čomu bola už podaná i žiadosť. Teraz v tomto období, novom programovacom období, kedy sa rozbieha spolupráca, alebo teda eurofondy pre programovacie obdobie 2014-2020, je znova tendencia spolu založenia miestnej akčnej skupiny. Myšlienka bola prezentovaná a bola pochopená, takže v súčasnosti sme, jak sa hovorí, na začiatku štartovej čiary. V minulosti vraj už boli snahy niečo podobné založiť, k realizácii však nedošlo. Keď som bol na exkurziu v našom kolegiálnom mikroregióne, vybudované majú knižnice, cesty, oddychové zóny, v rámci cestovného ruchu krásne vybudované cykloturistické trasy. Toto isté by som chcel dosiahnuť u nás, pretože situácia ekonomická jednotlivých malých obcí je zlá. A v rámci tejto skupiny, kde by pomohli a kde budeme združení občianske združenia, podnikateľské subjekty, ale aj teda samospráva, malo by sa dosiahnuť to, že spoločným úsilím by malo byť vybudovanie už spomínaných aktivít. Na Blízkom západe majú naši spolupracovníci založenú miestnu akčnú skupinu už 10 rokov. Jej názov je Kyjovské Slovacko v pohybe a zahŕňa 7 mikroregiónov. Vďaka spoločnej snahe sa im pred 8 rokmi podarilo získať takmer 100 miliónov korún českých. A vytvořili jsme si svoji vlastní agenturu, která vlastně rozděluje tyto peníze přímo jenom do těch 7 mikroregionů a o ty peníze pak mohou žádat v těch obcích nejenom obce, ale i organizace neziskové, spolky, myslivci, hasiči, sportovci, farnosti. Takže vlastně je to příležitost pro získávání, dotační příležitost pro získávání a pro ty potřeby přímo v tom regionu. Což třeba ty velké operační programy, tam by možná ti lidi si na to nedosáhli. Mesto Bánovce by malo byť zastrešovateľom projektu, do ktorého sa môžu pridať aj iné obce mimo Združenia obcí Bánovecko. Celá organizačná štruktúra bude vychádzať hlavne z aktivít mesta. Samozrejme budeme ťahať najatraktívnejšie regióny. Veľmi rád by som spomenul mesto Uhroveckú dolinu a mesto a Podhorie, pretože máme veľa prírodných pamiatok a z týchto dolín a z týchto mikroregiónov nájsť jednak starostov, ktorí by pomohli a ktorí by mohli tvoriť súčasť organizačného tímu, ktorý by toto celé zastrešoval. Podľa slov zástupkyne mikroregiónu Nový Dvor im dalo veľa práce, kým ľudia a starostovia pochopili, čo im táto organizácia môže priniesť. Místní akční skupina vlastně nejdříve vytvoří strategii a v té strategii si popíše vlastně ty podmínky a potřeby toho regionu, které tam jsou a z toho potom vyplývají i ty výzvy dotační, aby to bylo smysluplné a to, co ten region potřebuje. Takže vlastně je to tak, jakoby ta dotační příležitost si vytvoří ta maska sama pro svůj vlastní region. V súčasnosti sa dohaduje organizačná schôdza, na ktorej manažeri spomínanej moravskej masky poradia vhodné kroky a tiež ako sa vyhnúť všetkým chybám, ktoré sprevádzajú zložitý administratívny proces. Takže já držím tady Bánovecku skutečně palce, aby se to podařilo, abyste opravdu udělali zase něco pro ten region, aby vám skvétal a prostě abyste si zajistili zvýšení zase kvality toho života tady pro ty vaše občany. Úžasné. Slovenský folklór, ktorý je atraktívny pre všetkých zahraničných divákov, ukázali vo svojom vystúpení tanečníci Drienovca, keď pred očami prítomných hostí premiérovo predviedli ukážku svadobného dňa našich predkov.
Hudobné zoskupenie Melódia z Hradišťa, ktoré vytváralo atmosféru celého plesu a neraz sa zapojilo i do zábavy priamo na parkete, hralo do tanca dlho po polnoci, kedy sa rozdávali dary venované do tomboly. Podľa zaplnenej sály, nálady, slov hostí a organizátorov bol tento ročník plesu vydarenou spoločenskou akciou, ktorá sa dočká svojho pokračovania aj o rok.